Je tu ďalší diel série Španielsky s Yetim. Začíname novú kapitolu menom Prítomný čas 1 a čakajú nás tu veľmi krátke tipy. Povieme si, aké sú koncovky v jednotnom čísle. Ja hovorím yo hablo. Neúčitok je hablar. Hablar je hovoriť. Takže koncovka o. Hablo. Hablar. Odtoľneme tú koncovku a pridáme ačko. Koncovka je ar. Tu hablas, ty hovoríš. Tu. Hablas. On, él, ona, ella, habla. Koncovka A. Él, ella, habla. No a my sme aj na konci.